období umeleckej tvorby Jána Agarského dominovali post-surrealistické kompozície, spájajúce a dávajúce rôzne realisticky znázornené prvky do neobvyklých súvislostí, tak, ako sa to stáva v snoch. Tieto obrazy, na ktorých je predstavený nový druh skutočnosti pozostávajúcej zo známych vecí v čudných a neobvyklých vzťahoch, odhaľujú bohatú autorovú obrazotvornosť. Ako som sa učil maľovať, tak sa mi zdá, že sa menil aj kolorit a najmä od také nejakého tmavého koloritu, dosť bolo aj čiernej farby tak ďalej. Ona jednoducho skápala z obrazu a zjavili sa pestrejšie farby, dosť bielej, dosť jasných farieb a posledný čas, povedzme, je to hlavne modrá, žltá, oranžová. Jeden čas bola to kombinácia zelených, hnedých nejakých farieb a tak ďalej, potom jeden čas fialová. To od momentu závisí. V druhom výtvarnom období Jána Agarského i naďalej lákal figurálny maliarský prejav, iba postup realizácie býval voľnejší, expresívnejší. V expresionistickom maniéri v polovici 80. rokov Ján Agarský namaľoval cyklus obrazov žien a tak starý, dobre známy umelecký motív premietol do novej kritickej polohy, v ktorej sa silne reflektuje duchovná kríza moderného človeka. V expresionistickom podaní vznikol ešte jeden Agarského cyklus figurálnych kompozícií, ktorý sa pokúša výtvarne syntetizovať aj určité si prvky pop artu a hyperrealizmu. Zdá sa mi, že je rovnako ťažko namaľovať jeden realistický, jeden abstraktný obraz, len v prvom prípade ide viac o nejaké ako remeslo, kde človek vlastne to, čo každý umelec na akadémii sa učí tak ďalej, znamená znázorniť niečo také, aké je. Aj teraz je vec v tom, koľko je on vyspelý maliar, aby on to ako remeslo svoje preniesol, robil to ako način. Keďže keď sa zjavila fotografia ako taká, bolo vôbec nemalo zmyslu sa zavodiť s mašinou, lebo mašina vždy víťazí nad človekom, tak zdá sa mi, že maliari potom išli druhou cestou a vyvíjali znamená maliarstvo v tom zmysle, kde obraz nemôže, vlastne kde fotografia nemôže zameniť obraz. Takže myslím, že v tom zmysle je ťažko, že tu je potrebná nejaká imaginácia, aj čo okrem znamená remesla potrebné ešte niečo, čo napríklad nemá tá figura, ktorá je povedzme len, zdá sa mi, viac remeslo a tu umelec nemá toľkú možnosť imaginácií, ak chce to znázorniť tak, ako je. Najnovšie
tak asi od roku 1992 Ján Agarský zo svojich prác odstránil figúru. Zaujal ho druh akéhosi abstraktného expresionizmu, lepšie povedané asociatívny abstraktný výtvarný prejav. Farebné polia Agarského obrazov pripomínajú akúsi redukovanú krajinku, ale zároveň môžu existovať, čiže ako realita o sebe, ktorá si spolu s inými podobnými maľbami z tohto cyklu môže rozširovať svoj imaginárny priestor a existenciu. Ja keď robím, najprv si urobím nejakú skicu, prípravu. No na tej príprave príde k nejakým výmenám, znamená, nie je to celkom... Ja obyčajne počínam obraz tak, že malujem znamená niečo realistické, nejakú krajinku, potom ju mením na samej skici. Potom tú skicu znovu mením, transformujem, keď ju prenášam na obraz. Takže znamená konečný rezultát, niečo celkom inakšie od toho, skáďal sme poli. Znamená, prišlo do nejakej transformácii, menili sme farby, vzhľadom, ktorá by bola lepšia, aby sa tu, ak je nejaký potrebný kontrast, položíme nejakú kontrastnú farbu, nejakú, alebo, no. Možno sa znovu trošku vrátim viac nejakému objektu, ale nebude to nejaký realizmus, ale objekt ako niečo, čo bude center samej kompozícii, na čo sa bude vlastne tá maľba stáť, to bude fundament nejakého obrazu, lebo zdá sa mi, že takéto obrazy, aké sú, že som tu vyčerpal, že nemám čo vedať, že niečo načím nové mi je v tom. Agarského umelecké nároky, súvisiace s abstraktným umeleckým prejavom, sa pri asociatívne podanej krajinomaľbe však nevyčerpali. Najnovšie Agarský dôkladne skúša nie viac farbu, lež ďalší základný výtvarný prvok, čiaru. Využívajúc v duchu informelu automatizmus, akciu a gesto, nové Agarského práce, ktoré sa vzhľadom na maliarové výtvarné začiatky najväčšmi vzdialili od jeho východiskového bodu, odhaľujú čoraz výraznejšie záujem o umeleckú hru pomocou základných výtvarných prostriedkov.